Čaute všetci posluchači eLabs Rádia. Dnes mám na linke Simonu Babicovú, ktorú sme predčasom vyspovedali v našom profilovom článku na stránke bikinifitness.sk. No odvtedy sa všeličo udialo a práve to bude predmetom nášho dnešného rozhovoru. Simi, ahoj. Ahoj, Soni. Ty si počas jary 2019 predviedla znova lepšiu formu. Boli v tvojej príprave nejaké zmeny? Neviem, či boli konkrétne, alebo či bolo veľa zmien. Myslím, že sme stále išli podľa toho, čo v minulosti, ale zamerali sme sa možno na lepšie tréningy, možno sa ubralo trošku na strave, ale myslím, že stále to bolo o tom istom, len myslím, že zmena bola hlavne, čo sa týka nastavenia v hlave a psychiky a jedno s druhým, takže v tom bola väčšia pohoda. A to asi malo veľký vplyv na celú prípravu. Ako hodnotíš veľkú cenu Levoče? Ty si sa tam predstavila teda ako na svojej prvej súťaži a hneď si aj vyhrala, takže aké máš spomienky na túto súťaž? Spomienky na túto súťaž boli naozaj také nečakané, lebo ja som vôbec absolútne nečakala, že sa umiestním ako na prvom mieste a že ešte dokonca vlastne s pretekárkami, ktoré boli reprezentantky a vedela som, že budem jedna z tých najmenších v mojej kategórii, keďže som bola v kategórii nad 66 cm a tam boli aj tie vyššie dievčatá. Takže ono to bolo úplne, že prvá súťaž, išla som tam ako v tréningu skúsiť si po dlhšej dobe zase pódium, no a takže tým pádom som to viacej užila. No a tak to bolo nečakané, tým, že som skončila ako prvá. Ty si sa, predpokladám, chcela nominovať na majstrovstvá Európy, je to tak? Áno, už tretíkrát asi to bolo viac menej tak sme ona, že sme sa pokúsili o to, že do tretice to skúsime znova, či podarí sa tá nominácia, no nakoniec aj tak sa nepodarila. Ty si skončila na majstrovstvách Slovenska na 5. mieste, pokiaľ sa nemýlim, bolo to pre teba sklamanie? Vôbec sa nemýlim, že poviem ti, že áno, bolo to na jedné dosť veľké sklamanie, lebo som dala do tej prípravy fakt všetko a s tým cieľom som išla aj do celej tej prípravy, že do tretice do toho dám všetku svoju snahu, energiu, veľa financií, že zainvestujem do tých najmenších detailov, ktoré som predtým podcenila a tak o to viac mi to bolo možno tým pádom na tom, že som skončila až na tom 5. mieste. Súťažili niektoré pretekárky aj rovnaké s tebou aj v Levoči a teda v čom bol ten rozdiel oproti Levoči? Prečo sa to nepodarilo podľa teba? Ťažko povedať, prečo sa to nepodarilo. Myslím, že stále záleží od toho, že aký rozhodcovský zbor zasadne. A neviem, no ťažko ovplyvniť, lebo vlastne forma sa riešila sa schylovala k tomu, aby som ju mala najlepšiu na tie majstrovstvá Slovenska, no nepodarilo sa nejak osloviť asi tou formou. A tým pádom neviem sama, ťažko povedať, či bolo to horšie, lepšie, akože určite to bola s lepšou formou na majstrovstvách Slovenska, no ale pravdepodobne to nestačilo. Prečo si sa rozhodla súťažiť aj v zahraničí? Túto možnosť som zvažovala ešte pred majstrovstvami Slovenska, že ako plán B, tak som mala takého chrobáka v hlave, že chcela by som to vyskúšať, ak sa nepodarí nominácia na Európu. A hlavne preto, že chcela by som vidieť, ako to funguje v zahraničí, ako fungujú tie zahraničné súťaže, ako ma ohodnotia vlastne iní rozhodcovia, ktorí vôbec nepoznajú moje meno. Budú ma vidieť prvýkrát stať na pódiu a taktiež, že sa postaví na pódium úplne so zahraničnými pretekárkami a nie s domácimi a tým pádom väčšia konkurencia, taká väčšia motivácia a chcela som to aspoň raz zažiť. A keď teda sa mi nepodarilo nominovať na tú Európu, tak po tom veľkom sklamaní, kedy som chcela skončiť alebo nechať tak, tak potom nejak to opadlo a nejak som sa namotivovala aj vďaka svojmu okoliu. A že išli sme trochu ešte na tú zahraničnú súťaž, čo vôbec neľutujem. Prvá súťaž, teda, na ktorej si sa predstavila, bol Diamond Cup Budapešť. Aké máš spomienky na túto súťaž? Také zmiešané. Na jednu stranu som si to užila.
Vôbec som sa necítila, že som v deň súťaže, akože idem súťažiť. Úplne som bola v pohodovej nálade. Bola som miestami vystresovaná, ale nie takým stresom, že stres, ja neviem to ani opisať, či to bol stres, ale ja som sa tešila, lebo ja som sa tešila toľko z toho, že som vonka a bolo to niečo pre mňa nové. A neviem, hodnotím to ako dobre, lebo fakt ja som sa cítila pri tých pretekárkach príjemne, aj na tom pódium, keď sme tam stáli dve aj s tou Estonkou a bola fakt príjemná, aj sme si pogratulovali navzájom, že bolo to také viac také priateľnejšie. Čo hovoríš na výsledok? Ty si vtedy porazila o 6 priečok, ak sa nemýlim, Denisu Knaperkovú, ktorá práve na majstrovstvách Slovenska vyhrala a ty si bola 5. Neviem, čo mám to povedala, bo fakt ja som nečakala. Ja som dúfala, že Denisa si tiež umiestnia aspoň do top 6, že tam budeme spolu stáť o top 6 a súperiť, ako vždy sme súperili väčšinou medzi sebou, takže ja vôbec som nešla tak, že musím ju poraziť, ale neviem čo, proste berieme ako normálnu pretekárku, superku a že proste sme v jednej tej istej kategórii, ale ostala som prekvapená, že nakoniec skončila iba v top 10. A tým pádom ale som mala väčšiu šancu sa ja ešte ukázať, takže neviem, ja som bola veľmi zvedavá až na fotky, lebo sama som chcela vidieť, ako som vyzerala, lebo ja málo kedy sa pozerám deň pred súťažou alebo deň súťaže na svoju formu, takže sa obzerám fotím, to neviem, nerada to robím nejak. Aký bol teda Diamond Cup Ostrava? To bola tvoja druhá súťaž vonku? Diamond Cup Ostrava, myslím, že fajn, síce trošku som bola miestami nervózna z toho, že sa to strašne dlho naťahovalo a potom, keď závere nám povedali, že nám zrušili aj volky, tak všetky dievčatá ostali sklamané a také aj nahnevané, lebo vlastne to je pre nás bikina, kedy sa môžeme ukázať v tom našom a predvie sa, takže z toho som bola tak trošku sklamaná, že proste nás len tak odpinkali a sme šli medzi poslednými, takže to bol také minus, ale tiež akože hodnotím tú súťaž veľmi pozitívne, lebo tam bola ešte väčšia a myslím, že konkurencia ešte väčšia pri porovnaní s Budapešťou a tam som si povedala, že fú, že tak ak tu sa umiestním do top 6, tak budem akože veľmi rada. No a nakoniec som sa umiestnila druhá, kde vlastne vyhrala Češka, ktorá v Budapešti myslím, že bola asi 4. alebo 5. Čo akože som to brala pozitívne, lebo mala naozaj peknú dobrú formu. Ako teda hodnotíš celú sezónu? Tak nejak sa to znegovalo, ten neúspech na majstrovstvách Slovenska, prevážili tie súťaže vonku, alebo je to také v rovnováhe teraz? Tie zahraničné súťaže mi dali jasný smer a ujasnili ma v tom, že vlastne to, čo som si vybrala, v čom chcem súťažiť, alebo v čom ešte by som chcela možno súťažiť, že mám robiť to, čo robím, lebo to robím vlastne to a naozaj sa cítim v tom, čo som momentálne ako doma, že môžem ukázať svoju ženskosť a to vyžarovanie, ktoré by my, ženy by sme mali mať. No a tým pádom som si to tak overila, že proste toto chcem robiť, ak to chcem ešte pokračovať v súťažení. Takže túto sezónu veľmi pozitívne hodnotím, čo som nečakala takéto úspechy. A jasné, že ma to akože motivovalo do budúcna, takže zvažujem, že čo bude ďalej a ako pokračovať. Čo ešte nechávam, ale stále otvorené. Čo si sa napísalo na stránke EaseLabs o tom, že tvoje proporcie by boli vhodné aj do kategórie body fitness, ale ty si to rázne zavrhla. Je to ďalej takto, alebo si už nad tým nejako rozmýšľala? Tak zvažovala som to len, že tieto zahraničné súťaže ma o tom presvedčili, že vlastne chcem ostať pre bikini fitness a nie. Ja si to uvedomujem, že možno mám proporčne postavu na to, že by som možno časom niekoľkých rokov vedela byť úspešná aj v kategórii body fitness, lenže z nejakých tých svojich osobných dôvodov proste nechcem sa týmto smerom uberať a nechcem zvyšovať svalovú hmotu. A proste myslím, že to je to dôležité, keď to vlastne chceme my, dotyční ľudia, takže tak, takže áno, zavrhla som body fitness ako na určite na dlhšie obdobie. Aké sú teda ďalšie plány? Uvidíme ťa na jeseň alebo znova až na jar?
Chcela by som sa ukázať ešte na jeseň, ale tak uvidíme. Uvidíme, čo bude. Nechám vám všetko ešte otvorené. Uvidím, ktoré súťaže a samozrejme, že lákavé je sa nominovať na majstrovstvá sveta, takže keďže sú u nás na Slovensku. Každopádne teraz len druhý týždeň, kedy som oficiálne ukončila jarnú sezónu, tak je si ťažko rozhodovať, aj keď niekto už začal z jesenu prípravu, ja som ešte len končila jarnú. Ale tak áno, rozmýšľam nad tým, že by som to chcela ešte ukázať na jeseň. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Budeme ti ďalej držať prsty a teda veríme, že možno sa podarí aj tá jeseň a budeme ťa vidieť v stále lepšej a gradujúcej forme. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem.